Ak aj u vás deti často ovládajú emócie, je dobre sa s nimi na túto tému rozprávať, emócie pomenovávať, pretože iba tak ich vieme dostať lepšie pod kontrolu. Pomôcť nám môžu napríklad aj takéto bábky, alebo aj iné pomôcky, pomocou ktorých sa deti naučia emócie ľahšie identifikovať. Osvoja si pojmy ako veselý, šťastný, nahnevaný, prekvapený, hrdý. A pomocou priraďovania kartičiek alebo panáčikov si ich ešte lepšie zapamätajú. V tejto sade nájdete veľa situačných kartičiek, ktoré sú dokonca obojstranné. Aktivity si môžete spestriť aj takýmito pečiatkami, čím zase zamestnáte nielen hlavu, ale aj ruky. Jedným zo spôsobov, ako upokojiť deti v ich návale emócií, sú tieto senzorické upokojujúce tuby. Sú v nich rôzne konfety, trblietky, ktoré pôsobia veľmi upokojujúco. Emócie to nie sú iba naše pocity vo vnútri, ale aj naša mimika a výrazy tváre. V zrkadle pocitov deti uvidia, ako vyzerajú pri jednotlivých emóciách. Verím, že vám tieto hračky pomôžu emócie ľahšie zvládať.